vítajte u pokračovania série Sniper Elite 3. To je druhá epizóda a ďakujem za mega fucking obrovskú podporu prvej časti, ktorá bola fakt mega podporovaná. Ja som povedal, že som videl 60 pozretí, wow, som bol prekvapený. Ja som povedal, že za 80 pozretí, že bude pokračovanie. Ale a som videl, že 70 som si povedal, no, dobro, odpustím vám, tak budem pokračovať tejto série. A potom som dal trochu pauzu, natočil som teraz Far Cry, ktorý všetky proste videá z Far Cry boli dosrané, sa vám ospravedlňujem. A teraz som pozrel a má to 130 views a 11 lajkov. Čo vám strašne z celého srdiečka ďakujem, takže budem rád, keď bude o tejto sérii taká istá podpora, aspoň tých 100 views. Budem strašne rád, že vynožová sa to séria nová baví. A preto tu je ďalšie sniperské drbanie so speakerom. A dneska pokračujeme v druhej misii, ktorú sme si načnuli. A ja som vám chcel niečo povedať, že som zmenil nastavenie trochu zvuku. Audacity budem kontrolovať každý 10 minút, aby sa nedodrbalo toto. Aby nebol dodrbaný tento nejaký oný zvuk. Takže mám tu 40, takže takých 8, bo som už začal na to nejaký minútku, takže jak takto to skontrolujem, že vám to nebude vajú, je trošku prestrihané, ale tak chápete, aby to bolo dobre. Takže vlastne nebudem zdržovať, dúfam, že zvuk je všetko v poriadku, keby dačo takto zvýšim, alebo keby niečo takto znížim. Takže môžem sa vrhnúť na to. Takže ideme pekne označiť, bo ja som zvyknutý na ten oný. Takže ja som rád, že sa vám táto... Tu je tam ten parchant. Ja som rád, že sa vám táto... séria páči, aj minulý diel. Počkaj, to nie je ty vole, lebo by mi rádne nakopal prdel. Dá sa to označovať tak v tejto hre, že proste dáte bečko a musíte na nich kliknúť, keď ich chcete označiť. Nie tak akože vo Far Cry, ako Far Cry milujem, ale dosralo sa to veľmi krát, ale už mám pre vás prekvapenie vo Far Cry 4, takže chcem, že vám to nejak vynahradím. No. Jeden je menší problém, že jeden by mal byť tam. A ja tam žiadneho hazla nevidím. No. Takže máme tu, ako som hovoril, tu sú sniperkom, mám tu ten Velorod, ktorý som už vám ukazoval minulej. Som rád, že sa vám páčila môj komentár. Sekundu jedna. Že sa vám páčil môj komentár v minulej epizóde. Za čo som strašne rád. Počkajte, musíme ho nejak odkúriť toho bastarda. Dúfam, že mikrofón by mal byť všetko zapnutý. Jo, dobre. Fú. Ty bazmek jeden. Večko. Ja mám strach, jak hovado teraz, že to bude... Bo štvrtý diel, teraz 22, čo som mi pokazil ten Far Cry 4, tak to bolo vlastne, lebo nemám pamäti, ale pamäť by som mal... Sekundu jedna. Pamäť by som mal mať teraz. Že nemal by to byť... O, ty vole, musím... Aby sa to ukázalo. Sorry. Jo, ty vole, ja som to zase, že môžeme ho zabiť, až keď bude tá červená, tá súka, že vlastne zmení farbu ten. Takto som to myslel, o, ty vole. A možno už budete nasratí, že chápete, sniperská hra, a ja to budem takto tu, o ne, farmiť, ale tak trošku. Ako myslím farmiť s týmto? Veď ako ho prehľadám? Ja som hovoril minulá, že zutko, to je ičko. To bolo ičko, ja som spravlňujem. Ale tak, tam sú ešte dva tí zmrdí dole, no ale... Tak musím dať, vidíte o tomto hniezde hovorím. Ale dneska by som chcel prejsť túto misiu, takže mohli sme sa trochu pohnúť, speaker. Nemusel by si takto tu len ošiť. Dobre, toto ešte iba začiatok tej misie, toto ešte je celkom... V pohode. O, tam je jeden z bastár, počkajte, ja si ho hneď označím. A ten generátor, vlastne tu výbušný barel, tam je to... Bingo! Tyvo, to je zvuk najlepší, čo môže byť v tejto hre. To sa rozhodol, že to dotočím, tak dúfam, že bude taká istá podpora u tejto. Aj u tohto, aha. To je ostrovacké hnízdo, jasné. Môžeme kopnúť do generátoru, jak som už hovoril. A on sa vlastne zapne a môžeme... ...streľať, keď tam bude ten zvuk, o ktorom som už hovoril. Keď ja si ich ešte poznačujem... Ty vole, ale ich tam kurevsky dosť. Čakajte. Ja zaráhnem za toto, určite.
To je také trošku ovládanie, on kus tlačí ťa ty vole večko do predu, on sa rozbehne ty vole tak rýchlo, že... No! Ešte že tak. Ty vole! Jo! Poď. Nejakú lepku, poď. Ó, ty vole, to bolo pekné. Aspoň vidíme tých bazerantov. Ale poď sem. Ty... Kundo jedna! No. Kaže, že som to trafil. Dobre. Dá to dobre, ty vole, to bolo jaké tesné tú krabicou. Ale teraz máme trošku... Problém, pretože oni vedia presne, že kde my sme. OK, dobre. Haha, trošku sme to dofedili, ale tak... By som nebol ja, samozrejme. Keď je tu jeden bazerant. Aj tam. Čo? To čo bolo? Ty voda, ten ma dobre vysral teraz. No do hajzlu. Ty voda, ten ma dobre vysral, dobre, tak budeme sa teraz snažiť. No, dobre. Kľud, daj toho kľud. Dobre, jedna. No, poď, musíme... Jo, fajne. To by mohlo byť, dobre. Možno na to, že aj bude všetko v poriadku, ale ja by som chcel toto... Ty vole, tých zmrdov vykosiť. Mi sa zdá, že dá sa im aj normálne utiecť. Ty vole. No, tak to nebude také easy, ako som počítal, ale... Akorát myslím, že musíme sa aj zabaviť, lebo keby som došiel celý čas iba na stelu s velorotom, tak by to... Ty vole! Ochromený, tak to je... Poď! Varlata! Som z toho prstel, aspoň jedný koule. Dobre. Ty vole, ale že mi to ide. Podezřelé. Čakaj, ja vybiniem toto na kopeček. A budeme to skúsiť sa to nejak od sniperov. Dúfam, že táto séria sa vám bude páčiť, pretože si budem dávať na nej dosť záležať. Nechce sa mi zamierovať, lebo nemáme tep. A zo 108 bude som musel čakať, takže... Chcem trošku lamiť teraz, čakajte. Ale... Čakajte, ja to obehnem z tejto strany. Oni sú dosť akože vydrbaní, lebo nie je to také easy, ako toto vyzerá. Prohľadať, aha, takže on už je mŕtvý, tu máme vlastne také vedľajšie misie. V misii. Informácie prišli, díky bohu, že to Vahlenum Lokaj brúdi na iných základnách. Pokaždé, když ho vidím, prídeme o další muže ve vidném jménu nejaký blbých rozkazu z Berlína. Tak to je vlastne toho, čo sme mali preskúmať. Zabite kličom, vy dostanete na skúse. Áno, takže máme zabiť ich troch. Čo? Tam je nejaký bazerant, ktorého sme... Poď! Ty vole! Prestrelené koule. Wow, nice. To bol môj... Tak to je v prdeli. To sú dva prestrelené koule. No akože to bola dobrucha, ale tak... Berme to ako koule. To bolo pekné, no. Dobrý je zrobený ten ranget. Počkaj. Headshot? Ne, dobre. Ale toto bolo dobre. To by mali byť všetci. Keď tak, počkajte, ja radšej budem prehľadávať, pretože oni môžu mať nejaké zboží u seba.
Uha, ty vody mi dalo dosť zabrať teraz, no. Ako nie som failnú a som spravil, neviem. Ty vôbec to laguje. No ani náhodou. No ok, zvuk je v poriadku. Fám, že dneska to si nevie dohrať. Mám nejaký ešte čas navyše, ale tak ani... Ani mne by sa to vážne páčilo, keby to bolo predložené. Máme tam ešte dve ciele. Fúha, to bude na dlho dnešná epizódka. A tak čo už, no? To, no to už je... Máme tu ďalšiu toto. Ďalšiu pasáž tejto misie. Čekajte, ja sa teda tu by mohla byť likvidačka z Far Cry 4 z prekážku, ale tak... Asi pochybujem. Ne, není to takto. Viete čo? Ja to vyluhé proste. Hop! Aj v prdeli. Ja ho prohľadám. Takže tu by toto čas už mala byť trošičku ťažšie ako tá. Tá prvá, vlastne to už druhá bola, tak sorry. Jo. Áno, snajperská hra, chápem, ale tak už keď to tu máme, tak nebudem šetriť prca. Tak. A všetko by malo byť v poriadku. Ja som na túto sériu dotočiť, čo najlepšie a najkvalitnejšie ako... Ty vole, ty smrdí. Počkajte, ja som myslel, že jeden tu a môžem kontrolovať mapu. A tu je až... Tu je ten, aha. Tak to je až toto. O, divie sa označení, dobré. Takže máme tu aj achievementy, ty vole. O, táto to, že to je trošku problém väčší. Tak to až tu bol ten týpek. Ty vole, čo som to spravil. Tak to až tu je ten týpek, čo tam bol toto, aha. Bude to fakt dosť označení, no, preto to aj takto je. No, ja musím nejak tam toho hore zmrde zabiť. O, ne. Počkajte, si ho označím. Pretože je to dôležité označovanie, lebo táto hra je dobrá na stealth. Áno, je to dobré na stealth, ale zase je to... Proste mi neho trafím. Jojo, takže počkajte, ja dám trochu teraz taký sprint. 14 metrov, ešte musíme ísť, 9. Miesta činu, alebo jak by som to povedal. Prízrak, aha, dobre. Tak počkajte, jeden je... Tamto hore a jeden je tu. Jo, poď. Musí byť nejaké pak... Jo, fajne. A teraz musíme sa posarať tamtého hore. Čo už bude... Čekajte. Tam je ešte jeden zmrďola. Poď. Jo, krásne. Krásne. Ne, počkajte. Tamten sa mi bar nepáči. Krásne to bolo. Wow! Tak to je, ty vole, hetka za hetkou. To vám poviem ja, ty vole. Tak, o, čakajte. Aha. Máme to aj, vidíte, že musíme ten... Vyžaté? Aha, dobre, takže my nemáme teraz tep, to je trošku prdeli. Presun úspešný, dobre, no, ale tak aj tak u mňa vedia, tí bastardi. Dobre, teraz pôjdeme trošku kačenkovať. Tá tretia misia, tú tretiu misiu som v živote nevidel. Čož bude aj... Poď. Jo, čož bude aj pre mňa dosť. Prekvapenie. Poď, musíme teraz drhnúť. Dneska, mám suché pery úplne, ja som nepil, budem trošku problém rozprávať. Dneska som chcel dokončiť tú druhú epizódu, vlastne tú druhú, ne, druhú misiu, tak. A potom by som sa chcel pozrieť už na ďalšie epizódy a tej tretia sa pozrieme na tú tretiu misiu. Aby som to chcel mať nejak... Čakaj, čo? Takže počkajte, to je veľmi dobré. By sa naučili novú vec, o ktorej som nikdy predtým nevedel, že keď požijete... Co trlo, tak môžete takto striedať z takéto blízkosti za snajperky, keď nám napríklad dojde Velrod. Tak to som nečakal. Ale to sme dali krásne. Tie hetky tu dosť dobre popadali, to sa mi... Tu pec jeden. Mám novú taktiku, ty bazerante.
No tak. Dneska sme neprekonateľní, diváci, to vám poviem na hneď. Lebo toto sa naučiť, akože fakt pecka. Čekajte, aby som mohol ísť dole. Akože bez prdla, aby som mohol ísť dole, aby sa nám trošku znížili tie. Ale tak toto je pecka, no. Jo, pre som úspešný, len teraz by nás ten bazén nepočul hore. O tom práve hovorím, vidíte? On je tam hore. Pardon, trošku smrkám, viem. Ty vole, ten bazén nás one. Ne, poď, Karle. Dobre. Dobre, takže teraz našou úlohou je zabiť ho, lebo nás tu bude ešte otravovať. Ale počkajte, kde on je? Tak. Čistý vzduch. Bar čistý teda není. Čo prosím, on trochu mu zobral HP to. Dobre, ja teraz berem velorod. A ideme do toho ostrovačka hneď, čo je hore, no do tej veže lepšie povedané. A musíme zabiť toho, čo je za nami. Čo je niekde tam išiel dole. Čekajte, možno ostať, ak uvidím. Do prdele. Čekajte, bo tu už je ten. Ďalší. Lebo není? Čo? No tak akože to ma trošku teraz prekvapilo. No akur, máme tu náboje, to je dobré. A jasné, že tam je. Čo si? Tak toho musíme nejak dať? Ježiš. Tak to určite nie. Dobre, ja si myslím, že to môžeme rozpáliť na plné bomby. Ale predtým ešte si poznačujeme ciele. Pre tí bazeranti, tam ich bude dosť. No do hajzlu! Dobre, zatiaľ vidím štyrok, to sa ešte dá, hej. No. 4, 6. Ach. Dobre, zatiaľ vidím šiestich, plus ten za nami 7, ja si ho označím tiež. O, kde si zmizol ty zmrde? OK, ja si myslím, že to môžeme rozpáliť na plné bomby. Čo vy poviete? Oni hneď nabehnú do ukrytov. No, tak to som... Trošku... Tam vás je koľko? Dobre, jeden. Ty vole, a ten zmrt? Počkajte. To je ten generál, dobre. Yes, fajne. Ale no tak... No, tak teraz... Dobre, je tam ten zmrt. Je tu dole ten zmrt. Dobre, to máme. Počkajte, toho generála potrebujem. Ty vole, kunda. No, počkajte. Tu je ma nejaké steampunk brýle. No, to... Strela dožití, sa to vše povedané. Tam ty bazén... Karle, som chcel akože... Čo tu akože... Neviem, Neviem, že by toto bolo až tak premakané, že sa dá presleť cez toto. Tak to sa mi zdá, že vo 2-2 sa nedá urobiť. A tak keď toto dá, tak... Wow! Bomba! Čo to mám v ruke? Ale... No tak ja som hodil granát, výborné. Poď nejaké varláta prestrel to. No ako je to dobré, no. Ale toto je dobré, že sa dá proste preskakovať, lebo keby ste videli, jak som tam dal tých dvoch, tak to by asi nebolo také easy to skonať, ale vykonať, tak. Ale myslím si, že to sa nám to podarilo výborne a musíme jedného bazéna tam prehľadať.
Presun úspěšný, dobré. Uj, máme méně nábojů, jak jsme počítali, ale... Ten generál tu je, počkej, tu bychom mohli mít určitě nějaké náboje. Si? Hovno, ty vole, nácisti se připravili. Máme zničit nakladáky, 5, dobré. Počkejte, ale já hledám toho. Dokud jde ten... musím prehledat generála. Kde si? Aha, tu je, bože. Jsem okolo něho išel. Porhlej, Karlo, ty vole, porhlej ho. Informace, Valhlenů projekt. Generál major, kterému poslal generál Valhen, dělá obchůdsku a ohání s... Ty vole, čeština, ty vole, to tam je v prdeji. Pojďme asi na češtinu. Se papírik do dalším idiotskému německému projektu. Idiotskému německému projektu. Aha, takže oni mají... projekty, chápem. Ale máme něčí nákladňáky a musím jít ještě po jedného zmrda. OK, ale keď máme cetrolo, ako já to budem volat cetrolo, chápete? Ale my bychom už to mohli mať easy prostě, dobré. Dobré, takže to. Dobré. Ty voleno, si myslím. Kurňa, ty vás také ďalky to nedostrelí. Takže keď jeden vybuchneme, môžeme... Počka, bol on tu... Som si fakt myslel... Počka, však som sa chcel vyliečiť, presne. Poď obu vás. A tam je ešte tamten, musíme ísť ešte po tamtého, musíme zabiť troch. Toto neviem, kto ide nakladať. Jo, dobre, takže... O, 5. 5 z 5, dobre, super. Ale tam je ešte jeden, ja dúfam, že ten cieľ nebude tak náročné zabiť. Ty vole. No počkajte, počkajte, počkajte. Máme 100 označení, to je dobré. Dobré. Takže máme tam ďalších troch týpkov. Tady vystupují z auta, keď jich není viac. Dobre, takže já by som myslel, že... Môžeme ísť na to. Dobre, jeden. Druhý. Tretí. Ja som strelil do barelu. Wow. Tak to bolo pekné, to musíte uznať, to bolo nádherné. Počkajte. Počkajte, už sme vo finále. Tam nedali. Wow, myslím, že by to mal, myslím, že máme všetko. Myslím, že... Ty vole! Ale no tak už. Musím ešte zabiť tam tých, to je jasné. Wow, a poď tam toho ešte generála. Počkajte, aha, už mám ho prohľadať. Počkajte, ja som ho dal. Co tupci toto? No jasné, že som ho dal. Oooo. Keď nechcete dostať u tý vole rakovinu z toho, že neviem čítať, tak radšej to budete dajte vy. Z teba takto. Akože bolo by to. Čo? Ty vole, stále do břicha, dobré, ooo. Nice. To bolo pekné. OK, takže máme ďalšieho generála, to už sú traja z troch a tam je dôstojník. Ktorý je posledný na zabitie, takže to je super, ty vole. Už máme nejakých, ten čas, lebo sme celý. No a sme... Kurva v prdeli. Prosím, že to nebude niekde ďaleko. ČO?! No ne! No kurva ne! No tak toto je totálne v prdeli teraz, diváci. No ešte ma tamto zadrbe.
Nerýchlo, drhaj, drhaj, Karle. OK. Mám 80, 8, pod 80 tab musí byť. Ty vole, divá, to sme rádne dosrali teraz. Dobre. A toto tak tiež. No dobre, takže to by malo byť 5 z 5, jo. Takže prvú várku máme. Prvá vec, čo sa má stať. Tak je hotová. Počkajte, čo? No tak jasne, takže ide to ešte raz. Do hajzlu. No, takže musíme, ideme. Druhý pokus. Idú tam viacerí než. Koľko sme počítali. OK, takže týchto štyroch. Jeden. Druhý. Jo. A pojdeš tam toho. Bože, to bude dobrý lad. Poď, ty vole. Jo. Wow. Čo? Takže jak som mohol predstaviť ledvinu. Nevadí, tak sa to nejak stáva. A musím ešte tam toho kurevníka zabiť. Do hajzlu. My sa musíme vrátiť po tej istej. Musíme sa vrátiť po tej istej ceste, ako sme vyšli tu, lebo keď pôjdeme tamtou, nás tam rozdrbe tým guľometom. No vlastne tým, oným. No aj guľometom. Počkajte, diváci. Teraz som trošku prekvapený, že prečo tu ten bastard nejde? Asi nás nepočul? No takto som dojebal, takto som dojebal. Tak... Nie, prečo? Ne. Proste a jednoducho ne. Poď, poď, poď. Dobre, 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 dobre. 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 A teraz poď. Lekárničku, lekárničku, lekárničku! Jo, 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 dobre, dobre, dobre. Jo! Že to je hotovo, prosím. Prosím, že to je hotovo, diváci. Tak to som ešte horšie, ako to som tu nemohol urobiť asi. Je tam ešte stále jeden. Kunda jedna. Je to všetko? Tio, diváci, nebude, neviem, či to budem... Či to vládzem túto sériu prejsť, lebo... No tu máte tie informácie. Ty vole, lebo toto bude dosť v prdeli teraz. Lebo ja akože... To nemám šancu dať toto. Ja neviem, či tú sériu prejdem, lebo je to trošku ťažké, lebo s komentárom... A sústrediť sa aj na komentár, akože na let's play, aj vlastne to natáčať, tak to bude trošku problém. Ale tak môžeme sa o to pokúsiť. Ja som chcel tam toho bazéna zadať na tichú likvidačku. Ej, akože Ečko, aby som to povedal. Proste likvidačku. A ten bazéna má tam toto. A bol som si rozmyslel, že dám túto likvidačku a hneď dám dvoch naraz. V jednej rade, lebo dá sa to. A tam je ten bazéna. No okej, diváci, môžeme skenovať. Vlastne skenovať. Fotiť. Musím ho aj oskenovať, tak? Ty vole, ty zbrde jeden. Tak jeho budeme musieť dať určite, že dole. Počkajte, tam je? Tam je ešte jeden ten. Dobre, ja si to budem musel snažiť nejak dotočiť. Fúha. No, tak teraz neviem. Dobre, jeden. Tamten nebude vieš, o čo sa jedná.
Dobre, nice, veľmi dobré. Takže, strel do hlavy. Teraz tam v dosť veľkej diaľke. Dobre. Tam by nemal byť nikto, ale tak... OK, už sme tam, dobre. Ja som bol úspešný, takže... Poďme takto pozadu, budem takto kačenkovať. No, uvidíme, divac. Oh, shit. Tak to je v ryti. No, jasné. Ešte kam by ste nešli? Vy retardci. Počkajte. Vyzerá to asi nejak takto tutok. Musíme sa postarať o týchto troch. By som mohol zobrať tohto. Kde si ma tam ten nevšimne? Poď. Tam ten išiel tak nárokom preč. To je retard. Ale máme jeho pozornosť. Dobre, nice. Poď! Ty vod, ty retarde. Musíme dať toho hore. Jo, nice. To je veľmi dobré. To sme dali jak páni teraz. Počkať. No, takže máme tam dvoch. Troch. Tak nám to trošku zvrklo. Nice. Dobré. A teraz potrebujeme toto a musíme... Ty vole, aké byče... Ne, poď. Jo. Dobré. Čo? Tak to je totálne v prdeli. Kde to sme? Sme to tu? Jo, sme tu. Dobre, super. Takže ja sa... Dobre, diváci, dobre. Označených ich máme, ale je ich tu dosť. Musíme zostať tam hore, to by bolo asi... najlepšie. Ty vole, ten hajzl ma skoro videl. Keďže zostajeme tam hore, to by sme ich mohli... pekne všetkých vystriedať. Ale začali by sme tým, čo je tam hore. Fúha, no, mám trochu strach teraz, a to by som to chcel dať. Ale je tam jeden zvrt. Takže si to prepnem na velurod. No počkajte, je ich dosť. Dobre, nájsť. On stal tu, takže... akože fakt dobre umiera, ale to... No... Tu sú hneď dvaja. Dobre. Dobre, takže máme tých. Neviem, koľko ich tu môže byť. 2, 4. Sú 2, tam 4. 5, 6. Tam vo vpredu nejaký. 7. Tak to neviem. To ani za hovno. Akože mám na to? Muníciu to je úplne... No, ideme na to, diváci. No, takže ich...
Je jich tam dokopy asi tak, tak. No do hajzlu. O, jasné. Dobre, nice. Jau. Dobre, nice, nice. Dobre, máme ďalšieho. Akože ja sa vám spomínam za môj komentár, ale tak... Ja viem, je to zložité, no. Dobre, dobre. Né, skrca. Nice, nice. Ja sa strašne sústredím a... Vy viete dobre, že keď sa sústredím, tak wow. No, tak to je v prdeli už teraz. Keď som dal toľkých a nedám toho, tak by som asi... Ja neviem, čo mám teraz robiť. Že ten... No ne, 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 ne. Jo, a som dobrý, že som premenil na ten velorod. Tak to som rád, jak svinia. Tak to som rád, jak svinia, že som premenil. A ten vlastne Thompson, bože, velorod. Ja som úplne zabudol, že mám automatickú pušku. No na ty svinia už. No do prdele, tak to bolo v prdeli teraz. Keď vás začneme 38 minút a je to už v prdeli, no. Čo vám poviem, no máme teraz, prepadnete a zabijte generála dřív, než odjede. Tak ja si myslím, že... Ja si myslím, že toto by ho mohlo zdržať asi najviac. Bude stačiť jedna. A dúfam, že bude stačiť jedna. A ja vylezem naspäť do tamtej buďky a môžeme zrobiť outro už pomaličky. Wow, toto bolo celkom hardcore misia. Odložoval som si ju a som si povedal, že už musím, lebo jediné, čo ja môžem pre vás urobiť, ako sa vám poďakovať za to, že dávate takú obrovskú podporu do tejto série, do prvého, aspoň do prvej epizódy, tak to bola. Tak jediné, čo môžem zrobiť, natočiť pokračovanie tejto epizódy. Vlastne pokračovanie tejto hry, čiže epizódy. Takže táto epizóda nebola taká dobrá, ako ste na zvyknutí, ako na tú prvú napríklad. Lebo ja sa potrebujem sústrediť a ja keď sa nesústredím, tak potom to takto failím, ako som už tamto, som to dofailil a musím sa ešte to nejak naučiť. Lepšie hrať, lebo ja snajperské hry veľmi nemusím, ale už keď som si ju kúpil, tak už chcem nejak dohrať a natočiť a možno tie ďalšie misie budú trošku lepšie. A myslím si, že to máme z krku. Hlavne úkol dokončený. Přednete a zabijte ty. Čo to je, keď som ty vole? Že proste, zabitý. Úkol bol dokončen. Misia complete, lepšie povedané. Proste, dokázali sme prekaziť tomu, aby vlastne nejakým zázrakom proste prešiel. Proste unikol nám, ak sme ho zabili, takže je to také pekne rozdrbané to auto. Takže dúfam, že sa vám dnešná epizóda páčila, zabudnite nechať like, odber, pre novšie lepšie videká, odber. A uvidíme sa opakáčovať na tieto série, dúfam, že sa vám aj táto epizóda páčila. A dúfam, že takto bude naďalej, trochu som tu sa zajakával, zakotkával, aby som to povedal. A sa vám ospravedlňujem, ale nebojte sa, ďalší dielo to bude lepšie. Nie je to ako Far Cry, že ukladá to za nepozorované ze stránte. OK, tak ja na to. OK, misia dokončená. Máme dve achievementy. Wonderwall a nezničiteľný. Achievement odemčen. Takže, ako som hovoril, dúfam, že ďalšia epizódka bude lepšia, taká zábavnejšia ako táto, pretože mne to veľmi ako... ja sa musím do tej hry dostať, toto je ešte bola druhá epizóda, takže ma ospravedlňte, keď tak. A ja ešte sa stále učím, ako už sa hovorím, učím sa ešte nejak rozprávať normálne. A do toho let's play by som to robil nejak zábavnejšie, lebo let's player
musí zaujať toho diváka. Takže už to nemám držovať. Ja sa s vami lúčim, bez sa ešte na budúce. A pokračovanie tejto série, ktorá dúfam, že bude taká úspešná, tento diel aj minulý. A v nejakej inej sérii, napríklad Far Cry, ktorú chcem teraz dokončiť, lebo bol dodrbaný. To je dosť epizód, takže preskočiť. Tak. Ale to ďalšiu misiu. Valen's mysterious mission in Africa. I was supposed to find answers, but left with more questions. My orders are to find out what the informant knows, to fill in the blanks. Problem is, he's being held at a POW camp to the north. And the only way through is Halfaya Pass. I'm hitching a ride with a long-range desert group. But the Germans have dug in with flak 88s and a heavy motor pool. We can't afford a massive firefight. I'll have to take out the guns and help the LRDG push through. The pass is heavily fortified, with plenty of narrow spaces and close quarter surprises. I'll need to watch my six and pack a couple of mines to cover a quick exit. I suppose they don't call it Hellfire Pass for nothing. No, takže máme ďalšiu misiu, ja to si necháme v ďalšej epizóde, tak ja už som zrobil outro. Takže je to prúskom Halfaya. Takže ja sa mi ľúčim, bez načerebra budúcej. A pokračovanie tejto série, pokračovanie nejakej inej série. A adios.